Možno je to pravda a možno aj nie, ale vybral sa raz kocúr, po celom okolí vychýrený krásavec, k holičovi, aby mu pristrihol fúzy. Pristrihnem ti ich, prečo nie? Vraví mu holič. Ale keby si dal pristrihnúť aj chvost, bol by si oveľa krajší, lichotil kocúrovi holič. Kocúr veľa nerozmýšľal, dal si z chvosta kúsok odstrihnúť a šťastný pobral sa domov. Na polceste sa odrazu zarazí. Bodaj ho, veď holič si ten kúsok môjho chvosta nechal. Idem poň. Vrátil sa k holičovi a povedal mu: Vráť mi môj chvost, ak mi ho nevrátiš, vezmem si tvoju britvu. Holič mu chvost nevrátil, nuž si kocúr vzal britvu a odišiel. Onedlho stretol ženu, čo predávala ryby, ale nemala nôž. Na, vezmi si toto, podáva jej kocúr britvu. Veď nemáš ani čím ryby rozrezať. A kocúr sa pobral ďalej svojou cestou. Ale čoskoro oľutoval, že žene daroval britvu. Šiel nazad a vraví jej: Vráť mi moju britvu, lebo ti vezmem rybu. Žena mu britvu nevrátila, nuž si vzal rybu a odišiel. O hodinu natrafil na mlyn a tam sedel mlynár a prežúval suchý chlieb. Kocúr mu vraví: Na, vezmi si k tomu chlebu rybu, hladšie ti zíde dolu hrdlom. Mlynár si vzal rybu a kocúr šiel ďalej. No čoskoro zase oľutoval, že rybu daroval a vrátil sa k mlynárovi. Vráť mi moju rybu, lebo ti vezmem vrece múky. Mlynár už rybu zjedol, nuž mu kocúr vzal vrece múky a poď ho s ním preč. Ide a stretne učiteľku s krdľom žiačok, malých hladných prváčok. Kocúrovi prišlo ľúto hladných detí a tak podáva vrece učiteľke. Na, tu máš múku, navar dievčatkám kašu. Učiteľka vzala múku a kocúr šiel ďalej svojou cestou. Netrvalo dlho a oľutoval, že múku daroval a rozbehol sa k učiteľke. Vráť mi moju múku, lebo ti vezmem jednu žiačku. Učiteľka mu nemohla múku vrátiť, lebo z nej navarila deťom kašu a deti ju už zjedli, nuž si kocúr odviedol jedno dievčatko. Ide, kým neprišiel k žene, čo prala šaty. Ťažko ti je samej na takú robotu. Nechám ti tu toto dievča, budeš mať pomocníčku. Kocúr odišiel, no zase oľutoval, že dievča tak nerozvážne daroval. Obrátil sa a keď došiel k práčke, vraví jej: Vráť mi dievčatko, lebo ti vezmem košeľu. Žena mu nechcela dievčatko vrátiť, nuž kocúr vytiahol z koryta košeľu a bežal preč. Prišiel k hudcovi, čo hral na husliach, ale bol taký chudobný, že ani košeľu nemal. Ach, ty chudáčisko, obleč si túto košeľu, povedal mu kocúr. Keď si hudec obliekal košeľu, schytil kocúr husle, vyliezol na strom, sadol si na konár a tam vyhrával a ešte si aj spieval pritom. Za chvostík som mal britvu novú, za britvu rybu rybičku, za rybu múku mlynárovu, za múku žiačku maličku, za žiačku tralala, košeľu, čo žena vyprala. A za košeľu teraz mám husle a na nich vyhrávam. A kocúr krásavec, čo si dal pristrihnúť fúzy aj chvost, sedel na konári a vyspevoval. A možno tam sedí doteraz, ak z konára nespadol a spieva, ak mu za ten čas v hrdle nevyschlo.